Som tínedžer. Som tínedžer. Znamená to, že mám 15 až 26 rokov. Toto je najlepší vek môjho života. Som súčasťou generácie, ktorá zmení svet. Som v pohybe. Svet ma zaujíma. Mám svoj jedinečný pohľad na svet. Priatelia sú pre mňa dôležití. Technológie ovládam hravo. Mám energiu, nápady, túžby. Toto je môj čas. Občas sa cítim stratený, ale je to v poriadku. Sebavedomie mi nechýba. Viem, čo chcem. Myslím kriticky, analyticky. Rešpektujem rôzne názory. Zodpovednosť je súčasť mojej cesty. Chcem niečo dokázať. Som ambiciózny a pracovitý. Som empatický. Viem sa vcítiť do iných a pomôcť. Rešpektujem názory iných. Výzvy prijímam značením. Chcem, aby boli moji blízky šťastní. Smiech je môj každodenný spoločník. Tvorivosť je súčasťou mojej identity. Milujem pohyb a šport. Rád spoznávam ľudí. Viem sa postarať sám o seba. Pravidlá mi dávajú stabilitu. Mám jasné ciele. Nevzdávam sa ľahko. Silou zvládnem aj náročné dni. Som krásny taký, aký som. Vo mne je veľký potenciál. Ľudia okolo mňa ma milujú. Som vďačný a šťastný. Toto je najlepší vek môjho života. Sme mladí, sme silní, sme budúcnosť, sme tínedžeri a sme pripravení ovládnuť svet.